Vážený pán predsedajúci, vážené kolegyne, kolegovia, ctená snemovňa, rád by som vystúpil v rozprave aj kvôli tomu, že tu zaznelo veľa dezinformácií, veľa polopravd, veľa ohnutých tvrdení, na ktorých niečo aj bolo, ale bolo to v takých súvislostiach, že to úplne nedávalo zmysel. Žiadajú sa tu od nás riešenia toho, ako vyriešime nárast energií na svetových trhoch, ako zvrátime tento nebezpečný vývoj, ktorý naozaj ja pokladám za veľmi nebezpečný pre slovenskú ekonomiku. Nuž ale, keď vystúpi predseda hospodárskeho výboru, pozrite sa na opozičné lavice. Nie je tu ani jeden poslanec Smeru, je tu jeden poslanec za Hlas a traja za bývalú Kotlebovú stranu, neviem, jak to nazvať, jak sa teraz nazývajú, každý inak. Čiže vidíte, aký je záujem o riešenia. Pán ex-premiér Peter Pellegrini nám tu rozpráva, ako čo on všetko navrhuje, ako sa to dá vyriešiť. Čaká, že prídeme s riešeniami, ale potom, keď vystúpi predseda hospodárskeho výboru a chce diskutovať, tak pán Pellegrini tu už nie je. Už si odbehol na obedík za 50 eur. A je na lepšom. Prečo by on počúval o tom, čo naozaj ľudí zaujíma? Vidíte v tom toto pokrytectvo. Priniesť tú tému, ktorá ľudí zasiahne na najcitlivejšom mieste, vytvorí strach, vytvorí obavy z toho, čo príde. V budúci rok sa zdražia energie o 50%, o 100%. To sú tie polopravdy, ktoré tu šírite. A toto je presne vaša taktika. Čím horšie, tým lepšie. Čím viac nakydáte na vládu, na koalíciu, čím viac strachu vytvoríte, čím viac obav ľuďov vzbudíte, tým lepšie. Lebo potom vy môžete sa vynoriť z tej hmly ako záchrancovia, ktorí tu podajú uznesenie a tým uznesením sa všetky zvýšenia cien energie zrušia. Všetko bude lacné, isté, bezpečné, skoro zadarmo. Ale takto nie je, priatelia. V normálnom svete to takto nefunguje. V normálnom svete treba zaplatiť za všetko, čo používame, za všetko, čo všetko niečo stojí a treba za to zaplatiť. A keď je to drahé, tak za to treba zaplatiť veľa. Keď ten obed stojí 50 eur, tak treba zaplatiť zaň 50 eur. Alebo sa ísť nájsť inde. Alebo možno si dať prestávku a nedať si ten obed, dať si až večeru. Vrátim sa k tomu, čo nám tu pán ex-premiér Pellegrini navrhoval. Hovorí, že už sa nemáme vrácať do minulosti, že to už bolo, to nechajme tak. Pozrieme sa dopredu. No dobre, ale keď dneska chcem oberať jablka z jablone a musím sa pozrieť, čo bolo na jar, či som ten strom postriekal, či som ho ošetroval, či som sa oň staral. A keď som sa oň nestaral, ako ja som sa napríklad o niektoré moje stromy nestihol starať, pretože sedím stále tu, tak potom nemôžem čakať, že na nich budú krásne jablka. Ale nemôžem si povedať, že nepozerajme sa do minulosti, pozerajme sa dopredu. Pretože práve tá minulosť určuje to, aké tie jablka sú dnes. A tie jablka v energetike, aké dnes tu máme, aké riešime, to je výsledok vašej práce, pani kolegovia, zo Smeru a Hlasu. A takisto ďalších strán, ktoré už dnes ani v parlamente nie sú, pretože sa dostali na smetisko dejín kvôli tomu, ako nám tu vládli. Táto situácia je trpkým ovocím 8 rokov vlád Smeru. To si musíme povedať veľmi jasne. Darmo sa budeme tu utešovať, že nepozerajme sa do minulosti. Tá minulosť spôsobila, čo tu máme dnes. Doteraz tie ceny boli relatívne nízke, tak to ľudí tak nebolelo. Ale práve teraz, keď sa zvyšujú všade okolo nás, práve teraz to o to bolestnejšie cítiť. A keď sme pri tom, viete o tom, že v tomto roku, v roku 2021, ceny elektriny a plynu pre domácnosti klesli? Všimli ste si to? Ja si nepamätám, že za tento rok by nás tu kolegovia z opozície chválili, aká úžasná je táto vláda, pretože ceny elektriny a plynu na Slovensku klesli. Ceny elektriny pre domácnosti
klesli od roku 2021 v priemere o 5% a ceny plynu dokonca o 21 až 27% podľa typu odberu. Prišiel tu niekto s tým, ako úžasne táto vláda to urobila, že nám tieto ceny klesli? No nie, pretože klesli kvôli poklesu energií na svetových trhoch, pretože sme tu mali pandémiu, ceny energií klesli a to prinieslo aj pokles cien pre obyvateľov. Tomu rozumiete. O tom tu nerozprávate, že je to zásluha vlády. Ale keď sa to deje opačne, tak zrazu je to zásluha vlády. Pretože vláda nič nerobí. Vláda ich mala zlacniť. Ale priatelia, to sa nedá, že na jednej strane, keď vám to vyhovuje, tak za to vláda nemôže. A potom, keď sa vám to zase hodí, tak za to vláda môže. To je čisté pokrytectvo. Buďte féroví. Tie ceny klesajú všade, stúpajú všade okolo nás. A keď klesajú, tiež klesajú všade okolo nás. Sme prepojení. Takisto, ako si môžeme ísť natankovať na prvú pumpu v Rakúsku, takisto elektrina, plyn a ďalšie komodity prebiehajú bežne medzi krajinami a tie ceny sú rovnaké. Alebo veľmi podobné. Buďme féroví. Vrátim sa k tomu, o čom sa tu trošku hovorilo, nemám veľa času, ale práve k tej minulosti, z ktorej vyplýva súčasnosť. Viete, koľko dopláca bežná domácnosť práve na tie solárne panely, ktoré sa tu rozdávali nie v roku 2010, ale v roku 2009? To je pravda. To, že nám tu niekto rieši, že v roku 2010 nejaký minister niečo podpísal, no čo už mal chudák robiť, keď mu to v roku 2009 Ficová vláda vyobstarávala a vyobstarávala to za tak brutálne ceny, že na to všetci dnes doplácame. A už na to doplácame 10 rokov alebo viac. To bolo v roku 2009, priatelia. To bola prvá Ficová vláda. A každá domácnosť na cene elektriny ročne dopláca desiatky eur dnes. Práve na tieto dotácie na solárne panely. Domácnosť, ktorá iba svieti elektrinou, to má 15 eur za rok zhruba. Domácnosť, ktorá aj kúri elektrinou a zohrieva teplú vodu, to má až 150 až 300 eur ročne. To sú peniaze, ktoré každý z nás, každá domácnosť v tomto štáte posiela solárnym oligarchom. Investigatívne centrum Jana Kuciaka nedávno vydalo analýzu, kto tieto predražené zákazky dostal. Skúste si to pozrieť, aké mená sa tam hýbu. Spomeniem len tri. Jozef Brhel, človek, ktorý sa pokladá za akcionára Smeru. Dnes je za mrežami. Za korupciu. Ešte nie právoplatne. Ďalšie meno. Roman Šipoš. Bývalý poradca Romana Fica, predsedu vlády. Tretie meno. Oskar Világi. Človek, ktorý bol známy ako sponzor strany Most a takisto riaditeľ Slovnaftu. A takýchto mien je tam veľmi, veľmi, veľmi veľa. Napríklad je Antonino Vadala, ktorý bol v jednej spoločnosti a takisto v jednom vzťahu s neskoršou poradkyňou pre všetko premiéra Roberta Fica Máriou Troškovou. Náhoda? Nemyslím. Skúste si tú správu prečítať. A takíto ľudia, títo istí ľudia dnes nemajú tú hanbu sa tu postaviť, vyvolať mimoriadnu schôdzu o cenách energií a rozprávať tu ľuďom o riešeniach, o tom, ako za to môže táto vláda a ako sa treba pozerať do budúcna. Nemáte hanbu, priatelia, aj keď tu nie ste, ja viem, že si to vypočujete. Prosím vás, skúste sa naozaj vrátiť do svojej minulosti. Ak máte kúsok svedomia, tak sa pozrie, čo ste v tom čase robili. Nerobili ste nič. A to je dôvod, prečo sú dnes vysoké ceny energie. Ďakujem. Ďakujem na vaše vystúpenie. Evidujem.